A my z Prešova zdravíme vás v Žiline. Všetkým vám dneška poviem, co som robila na obyt. Sme sa chceli dobre nájsť, tá som uvarila nalešníky. Toto nalešníky sú barz dobré. My ich máme radzi z Ostatársku. Budeme potrebovať grule, vajca, múku, kus soli, pipru i cesnik. Sebe porichtuješ takú panvicu, že by všetci nepripekli. Pomíšaš načuchané grule, dáš 3, ku temu dáš jedno vajco, kus múky, dáš 2 lišky, kus soli, pepru, načuchaný cesnik. Sebe dáš šmarec na panvicu a čekáš, kým všetci poradne rozpali. Potom z lišku zobereš toto načuchané grule, co si zmýšľal s vajcom, múku, soľu i peprom i cesnikom a dáš na panvicu. Čekáš 2 minúty a potom obracíš na druhú stranu. Keď už prevracíš, tá necháš zaš 2 minúty na druhej strane opražiť. Keď ich vybereš, tá ich necháš na servítke kus, že by neboli také masné. Potom už len myš a oblizuješ palce. Keď ich namočíš do totej tatarky, tá neznáš kedy dosť. Tá nech vám chúci tak, jak nám. Majte šešu mne.